Takže vítajte u Stava. Dať odber a like. Môže byť aj lávová pás. Check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rap to the rap. Every single line on time, you admire. Stays in your brain like earth, wind and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother Louie. You see, brother Louie, Louie, Louie. I'm in love, such a freak. Oh, she's only looking at me. Only love breaks our heart, brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. She's only looking at me. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking at me. Oh, let it Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh. Koľko hodnotíš pás? Však si to ani neprešiel. Však to je zle naprogramované. Počkaj. Počkaj, zatiaľ tu ten stav pripravím aj. Aha. Prečo to v... Ako si ju mohol preskočiť? Ale však sa to nemá preskaková. Nemá sa to preskaková. Však uvidíš čo. Poď, nič sa nestane. Prečo si dal tvorivosť? Videl si, že som padol do tej pasti? Anderko, a potom napíšeš hodnotenie, petíciu. Áno. Príkaz názvu sa úspešne vykonal. No ani si to neprebehol. Akože ty ideš chytro, však máš ísť pomaličky. Viem. Jaj, koľko hodnotíš moju pás? Koľko hodnotíš moju pás? Ja čo hovoríš? Subjekt FRS HDRAG ON 9595 sa teleportoval na miesto Čo hovoríš za moju L4880. pás? Subjekt FRS HDRAG ON Hodnotenie napíš. 9595 sa teleportoval na miesto L42880. No. Som tu. A. Hráč L42880 sa pokúsil plávať v láve. Lebo ty mi sám je tam dal. A to je, kde je tvoja pás? To čo je za nubacký pás? Aha, TNTčko, klasika. To čo si s tým urobil? No. Nič moc. Pás. Opravič. Však ja to strihám. Nastaviť čas na 97 000. Útok, zostal pláč, letná láska, každý zvlášť. Hey girl, my girl, I really need your love. Cause I'm gonna miss you so much. V hlave ťa mám, stále mi chýbaš, dotyk tvojich pier. Ja v hlave ťa mám, ty o
mne snívaš, chcem patriť tebe len. V hlave ťa mám, stále mi chýbaš, cítim dotyk tvojich pier. Ja v hlave ťa mám, ty o mne snívaš, chcem patriť tebe len. Ja stále v hlave ťa mám. You're more than a summertime love. I can't get you out of my mind. I try to focus at work, but I keep coming back to your thighs. Oops, I'm in your eyes, baby, look. I'm hypnotized, you made me look. I gotta testify, I'm shook. I guess that's why you're on my hook. Baby, I'm crazy about you. You're estoy loco. You taught me a little bit of Spanish. I love you more than un poco. Hey girl, we'll be alright. I know we'll be okay. Next time I'm gonna pick you up like welcome to Santo V hlave Bay. ťa mám, stále mi chýbaš, cítim dotyk tvojich pier. Ja v hlave ťa mám, ty o mne snívaš, chcem patriť tebe len. V hlave ťa mám, stále mi chýbaš, cítim dotyk tvojich pier. Ja v hlave ťa mám, ty o mne snívaš, chcem patriť tebe len. Ja stále v hlave ťa mám. Yeah, feel the love, summertime love. You know what I mean? The one true girl. You met her one time, but you live on opposite sides. Yeah, that's right. The beam share. Tak sa poď pozrieť, ako to tu vyzerá. Lebo si mi tak dalo málo času, Andriko. Tak preto tak. Dobre. Andriko, ja aj mody používam, aj stoličky, pozri sa. Čo povieš, pekná kuchyňa? Ešte aj poď sa túto pozriem. Ja som to nestihal to napájať chytro. Ako nepočká.
PS2? Prečo PS2? Prečo z PS2? Čo? A ešte dekorácia sa ti nepáčila? A mohol sa aj tie mody používam. No, mohlo to byť lepšie trochu. No to tu ani dekorácie nie je nič moc. Všetko z tohto videa nezaujímam, tak odberám, vidíme sa ďalšieho videa, tak čau.